Takže dnes je aktuálne 30. októbra a preto som sa rozhodol, že pôjdem loviť na jedno moje obľúbené jazero, taký rybník, také menšie jazierko, lebo na jeseň tu veľmi rád chytám a aj týmto videom vám chcem približiť, ako takýto lov prebieha celý deň v podstate, takže idem si ešte nejaké veci popripravovať a ukážeme si nadväzce, nástrahy, krmenie a všetko potrebné k takémuto rýchlemu jesennému lovu. Ako jeden nadväzec som zvolil takú jemnejšiu šnúrku, menší hačik. Tam budem dávať 12 popku ananasovú, ale budem skúšať rôzne popky, uvidíme, ktoré mi bude najviac chutiť. Kratší nadväzec, menší hačik, malá popka, to bude jedna nástraha. A druhá nástraha bude klasika jesená chili tuna, hačik 4, white gape, black mystic šnúrka, klasický môj nadväzec, trošku stiahnuté plastické olovo, rovnátko krúžko, nič také vymýšľanie, jednoduchý nadväzec a bude to fungovať. Ale keďže už je dosť chladná voda, tak ešte použijem obaľovacie cesto chili tuna, totožné s bojlisom, aby to bolo atraktívnejšie. Robím to tak, že si zoberiem trošku ho utlapkám, urobím takú guľku, ju roztlačím, takú palacinku z toho urobím. No a pekne si s tom obalím bojlis. Pekne si to obalím. No, tak to sú moje na 202 nástrahy, s ktorými začnem. Kapre už sa hádžu, tak idem to ja im tam nahodiť a snáď vám čoskoro nejakého jesenného kapríka ukážem. Tento lov nie je ako dajaký proste čisto špecializácia na veľkú rybu, ale ide o to chytiť vôbec nejakého kapra, tak snad niečo príde. Idem si zakrmiť, nahodiť a uvidíme.
Takže čo sa krmenia týka, tak je tu rôzne boilies nakrájané, nadrtené, zaliaté chili tuna bustrom a do toho je ešte pridaná kukurica, uvarená pšenica, čiže partikel viac menej. A s týmto tu budem krmiť. Je to veľmi atraktívne. Robil som to už včera, čiže tie chute booster sa premiešali. Čiže myslím si, že to bude dobre do tejto chladnej vody. No a idem si to zakrmiť a uvidíme, že či niečo príde, ale snáď áno. Čiže jeden kaprik v podberáku, druhý na prute. Skúsil som to dať do takého rohu, do takej keby zatoky.
Aj udicu som tam odniesol a akorát aj som toho kapra Čech pod Beraku zdolával. Tak parádna jazda na druhý prúd. Čiže možno bude pekný dáblík. Tak uvidíme. Či toto je. Nie sú veľké kapriky, ale rýchla akcia, tak to má byť. No, takže po dlhšej odmlke máme tu pekný dáblík kaprikov. Tu je jeden. Pekná rybka. Hopa. A tu je druhý kaprík. Akurát keď som tohto zdolával, tak na udicu, ktorú som si nahodil do takého rožka, do také keby zatoky, tak prišiel tento druhý. Takže jednu udicu mi ťahal, akože kapra ťahal kameraman a druhú som utekal rýchlo sekať, lebo je to v takom rohu pod takými kriakami akéby, čiže musel som dosť utekať. No a tu je výsledok. Parádne jesenné rybky. Hop. Takže ukážeme si ich ešte raz. Dnes bedníkov. Tuto je jeden. Sa začínajú pripravovať na zimu. Pekné farby. Hop. Ten je nejaký zbesilý. Tu je pekný. Veľký chvost má. Parádne rybky. Tak ideme ich pustiť, no a ešte nie je koniec, tak snad niečo príde. Jeden už odplával, akurát. A druhý ešte tuto. Tak si ho pekne pustíme. Je dôležité ho trošku pridržať pri brehu, aby sa trošku naspäť ako keby aklimatizoval. Lebo keď rybu máme na podložke na brehu a pustíme ju hneď do vody, ako niektorí tu púšťajú, že ich hádžu z breha doslova, tak tá ryba môže uhynúť a treba ju nechať trošku podržať, nech si oddychne z boja a potom sama vyštartuje. Tak ideme si uvariť kavičku, počkať ešte na nejakého kaprika a keď niečo bude, tak sa ozvem. Takže máme nejaké 3 hoďky do konca lovu, takže zhruba môžem bilancovať, že ako táto rybačka dopadla. Myslel som si, že to bude produktívnejšie, ale aj tak dobre. Mám 2 kaprikov, za ktorých som rád, pekné jesenné farby, takže som spokojný. Snáď ešte niečo príde, ale tak môžeme si zhruba povedať, že čo som tu používal za nastrahy, za nádvesce. Tak ako som spomínal, krmene som zvolil podrvené boily z chili tuna, ktoré som zalieval boostrom chili. A ako nástrahu pod háčik som dával ananásové popky, 12 na jeden prúd a na druhý 20 chili tuna. Boilies, ktorý som obaľoval ešte v obaľovacom ceste, ktorý je do takejto chladnejšej vody. Je to akože oveľa viac atraktívnejšie pre tú rybu, rýchlejšie to zaberie. Takže nádvesce klasické, ktoré stále používam, šnúrka Black Mystic, hadička Anti-Tangle, 4 háčik, White Gay, plastické olovko,
No a druhý nadväzec, kde som vlastne dával tie popky, tak je to jemnejšia šnúrka, menší háčik a nedával som tu žiadne olovko, lebo na dne to pekne je vyrovnané. Ako som nakrmil, tak to parádne vyzerá v tom krvnom mieste, tá popka. Čiže zafungovalo mi aj jedno, aj druhé, ako ste mali možnosť vidieť. Jak som ťahal jedného kapra, tak bol záber od druhého, takže zafungovalo to. No a ako hovorím, máme ešte 3 hodinky, tak snáď sa ešte niečo podarí. No takže máme tu koniec rybačky. Celkovo sa podarili 2 kapríky. Mohlo to vyzerať aj lepšie, ale tak nevždy je nedeľa, jak sa hovorí. Som rád aj za tých 2 kapríkov. Určite sa tu ešte ukážem tohto roku. Tak možno, že bude aj nejaké ďalšie videjko, ale zatiaľ tak. No a nech sa vám darí, priatelia, a uvidíme sa pri ďalšom videu, ktoré snáď bude čoskoro. Tak Petro zdar a majte sa.